Takže príjimač máme po výrobných nastaveniach ako nový zakúpený výrobok. Navolíme si jazyk, zvolíme si časové pásmo, OK, potvrdíme, ukončíme exitom, aby neladilo, potvrdíme. V menu nastavení si prejdeme na dynamickú aktualizáciu kanálov a zvolíme si Skylink Scan Option, kde premeníme na transponder. Treba to uložiť exitom, kde vypíše, že všetky programy zmaže, pričom sú není nastavené žiadne. Teraz si nastavíme port, ktorý budeme používať na DSEC-u. Takisto exitom ukončíme a najrýchlejšie vyhľadávanie je cez rýchle hľadanie cez FastScan, kde si zvolíme krajinu a automaticky ladíme. Programy sú naladené s postupnosťou Skylinku. A teraz si môžeme v menu upraviť postupnosť. Upraviť kanály. Modré tlačidlo je presunúť. Stlačím modré tlačidlo a automaticky si program presúvam, kde potrebujem. Takisto si môžem na hoci ktorom programe, ktorý chcem posúvať, označiť modrou farbou a zaraďovať. Takto zoradené programy si uložím, ako mi vyhovujú. A môžem si vytvoriť zálohu na USB kľúč, ktorú už budem používať vo všetkých ostatných príjimačoch, ktoré budem nastavovať. Tu si navolím v menu systém, v ktorom mám aktualizáciu softveru a žltým tlačidlom je záloha kanálu. Automaticky mi za pár sekúnd vytvorí zálohu kanálov, ktorá je predvolená s názvom dňa, kedy bola vytváraná. Samozrejme v počítači si ju viem potom zeditovať na názov, aký mi vyhovuje, takže si môžem pomenovať setting link Bokedetino, Skylink, môžem si tam dať dátum, kedy to bolo vytvorené, čo to obsahuje. Takúto databázu si viem potom hocikedy naimportovať do každého príjimača, ktorý bude mať predvolené v dynamickej aktualizácii transpondera, aby sa dali editovať programy. V tomto prípade stačí zadať aktualizáciu softveru, prídem na konkrétny setting, potvrdím ho OK, za pár sekúnd ho zapíše a reštartne príjimač. A už mám zeditované programy, ako som si predtým vytvoril setting, takže mám podľa vlastných nastavení, podľa vlastných možností.